Ah! 0 frameů dropu je přitačí, dobré, dropu 0 frameů, to je super, my jsme upravili internet, těchto spolužáků. Ono vidno. Děkuji. Dobré, někdo musí blokovat to světlo, aby to dostalo tam, dobré. Kyselá citrona, mají kyselá citrona. Ne, ne, nemůžu blokovat. Počkej, aký to má range? Vě, počkej, vydrž, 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 kamaráte. Vypáčte sa ti. Vypáčte sa ti. Vypáčte sa ti. Mám ti trony? Do tvojej mamky. Do cen? Nie. Tak ako môžem dať? Do tvojej mamky. No tak jak je tam ten nič? Kánací. Dobre. Toto je taký kupín seta, počkej, kde si dať kameru iba? Počkej, ja mám taký nápad. Ja idem práve po jednu vec. A pozri tam na sklo dverí. Super. Môžem ja dať paničné? Ó, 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 počkaj, počkaj! Musíš... Zober to sem! A dávaj, daj to POV 727, áno hej. Máš tak ako nevieš chodiť. Lebo ty to tu fakt ja nechci na hlbe. Dobre, všetko. Natačaj to rýchlo. Ešte 26 stále. To je veľké. Je stále tam 25? Ešte viem, že je 17. 30, ale... Ešte chvíľku. Ešte trvá chvíľku, vidíš. Vidí. A 5 minút to otváral. A to priniesol teda... Dobre, čo sa to bude teraz na tvíč vode iba? Dobre. Erika, ideme štačko. Dobre, ideme na toho smrta. Dobre, krásne. Takže... To je veľmi dobré fokusnuté. Zlaté zrnko, pražiareň, tagová na Instagram. Dobre, krátka. Mne sa pozrieť na zlaté zrnko, pražiareň. Ako sa meria to klinikáme? Máme kopolu, takže ideme si spraviť náš drink. Takže, mal som si zobrať lyžičku, nevadí. Nemá tak. Netreba lyžička. Ako má tak. Dobre, áno, ideme si na nožíku dávovať citrodeko. To je iba vlhké. Je to veľmi vlhké. To bude... Benidonci. Čo? Benidonci.
Ok, ci sto mai. Dovrete prima il titolo nuovi noci, esce tutto tu mame. Sto guardando la camera, no? Grazie. Dovre, in parte mi dite c'è di vanille con due, a torto di vanille, perché io mi verrei che ti faccio vedere. Ah, vai. Perché posso andare a tutte le altre chat? Umo, perché c'è con due, dovre, ok, dai, c'è. Ok, dovre, super, in effetti, Riccardo, io ti ho dato che noi tre d'action, perché se non mi piace. No. Adesso perfetto. Se mi piace che passo per tanto. Non si lo stesso lato qui. Mi vai dallo stesso lato. Ma mi sta andando stasera. Sei da sé, mi conosco a Martin. Ciao? Marta. Martin, dovre. Non dovrei prima, cioè dovre. Plan dove mi scrivo a Dniaku, non ne vedo ciò. Je tam velmi velký. Je tam banán a to. Vidíme, streamovat to jako ješ. Je to pilíš kyslé? Nie je to ani kyslé, je to trošku kyslé iba. Nemohu chutnať. Nemohu. To iba na spodku? Ja by, možno, neviem, keď je tam niečo trochu, ale možno mi to iba zdá. Máte na čo spraviť tú vec? Akú vec som chcel spraviť? Však, zapnú mikrofón a daj hlasitosť. To? Chvíľa, ty mu aj ako varí? Čiže mi chce tie hovoriť vodu. Akože chce, len to bude v zlej kvalite a ešte mikrofón, ak tam dostane, neviem. Jasná. No, budeme kričať. Čo sa vie aj v mobilu. A čo môžeš kričať? Z kuchyne. No, dobre. Diváci, hneď sme tu počkali. To je tak kultúrne. Dobre, ako to vypnem? Toto? Nevypneš. Áno, toto, dobre. A teraz iba srajím toto. A srajím toto. Settings. Mikrofón. Input source. Asi automatické. On sa tu ukázal, keď si zapol hento. Nie, ja viem, ako to funguje. Hej, ja teraz mám takto, je to tam. Hej, hej. Dobre. Áno, ale teraz, kde to bude ako input? Je to v... To musím tu niekde pridať, že toto? Mixer... V... Ideme takto streamovať. Audio input. Audio input, hej, je to input. No, tu je ten problém. Kontrol panel 2. OK. Teraz je to... Ktorom je to? Je to tu... On tu není. Do čoho to ide? Zring... Nie. Ja neviem, ktoré tlačky to bolo, čo je to? Veľmi príjemné kyslé. Čo to môže byť? Čo? Že mal by to krabne mikrofón, ale neviem, kto čo to dáva. To je dejme tá vec. Nedáva to do... Poďme skús byť ten mikrofón a že či to mne vysielal sa na to. Aký mikrofón mám vypredať? No ten tvoj. Ten to? Iba že... Iba hardware. Daj dobrý. Nie, je to náš mikrofón, len keď mi už vysiela robí zvuk. Prečo mám dvakrát mikrofón? Dobre, nemal by som tu mať dvakrát mikrofón. Pretože toto tam dojde, za prvé. Nie, je to dvakrát mikrofón. Počkaj. Uh,
Můžete být ticho. Ten nie, to je toto. Takže, keď pravím toto, tak ano, toto stále funguje. Však ty si vypol, ne? Však on to ani neukazil, lebo si to vypol. Nie, to som vypol. Nie, to je práve iné. Nie, no. Skús odísť. No on to je z toho mikrofónu, mám taký pocit veľmi. Aha. No dobre, tak mám pocit, že nejdem streamovať naše tvárenie. Bohužiaľ. To je smutné. Mám jedného sledovateľa. Fúha, to je super. Dobre, to celkom vrdí. Čak to je. Čo znamená, že teraz sa to vypnem. Lebo ono je to, tento input je stále z mikrofónu. Takže, hej, je to vrdí. Lebo je to default a to je mikrofón. Takže, hej. To není problém. Dobre, takže, mám si, že mám iba tento mikrofón. Nevadí. Musíme spraviť nejaký veľmi zvukársky spôsob. A však nemôžeme kričať z kuchyne? Že akvarín? Akože, dobre, toto by mohlo fungovať. Super. Teraz máme exposure lock, takže môžeme jesť bagetu. Exposure lock. Hej. To je na vlastnú bagetu? Aha. Prečo? Prečo? Chutí? Ježeš tam strčiť na kraj? Na. Na pravo? Ale že chat. Chat na stream. Jaj. A keď nikto na mne bude písať, tak... Neviem, ale... Keby náhodou prišiel si niekto a spýtal sa na náhodou, čo? To vyzerá ako bot. Vyzerá veľmi ako bot. Niekto nás veľmi intenzívne pochol. Hej, to sa máš sa týdne. Dobre. Ideme na to, ideme si pozrieť, koľko máme teraz followerov, hej? Ale ideme na to tlmučie. Plus 30. Som na tlmučie. Cookies the preference. Čo do teloder. Dobre, ja budem to long a niečo niečo. Dobre. Že akože... Hej, viem, čo znamená, ale akože... Celý application. Cold 11. Teraz som prezradil jeho mail. Spotkaj aj pre jeho. Iba ako je to po japonsku, je super. Lebo to robí... Prečo to neodhlasilo? Cookiesy? To je ten cookiesy? To je určite cookiesy. To vyzerá ako kant gmail.com. Nejak kdo len národný ľudí botuje? Ano, daj. Tichovský lúžený stream. Dobre, to je super. Ako to bol ty? 23, mas. Mám taký pocit, že 23 z toho si bol bot. Takže je tam jedna žena, ktorá nebola bot, jeden človek a ďalší. Traja ľudia minimálne nie sú boti. Čo ti ja pamätám. Dobre, takže... Ja som asi mám, dúfam. Dojem bagetu. Dojec, máš čas. To prečo ľudia botujú náhodne fakt? Bo sú debil. Chcú nás zabanovať na Twitchi? Mhm. Akože to by som ja robil osobne. To je pravda. Alebo počúvajte, ešte mám nápad, že keď budem v kuchyni... Počkaj, ako ho vypadá s tým? Dobre, nechaj takto. Ako ho vypadá? To sme vidieť na Twitchi. Myslím, že to vidí nájdeš. Nie, možno nájdeš, prosím.
Чека, преложи до англички, трябва да се... Преложи до англички, няма. Грести ме. Не може го да правя с тъй така. Добре, он ми се купирало Кали до... Ако ми те помогло, то че му правя с правил. Добре, нямаш някой да помогла интроха. Сериала. Няма да ви използваме ти то, нито да не стане. Дай друсо. Дай да. Дай да би, дай да. Дай, дай друсо. Дай друсо. Де бриди то е? А ну добре, дякуем, конче. Удра романтик. Третия серия? Хей, а преди си 30 минути ми бъда нова епизода, аз ще не е там. Мал би си... Не се позарай се начал с стрими. Ще не е. Ще буде, така се да лас на микрофон. Ама сме чето. Боя ми въкричат 7-7. Ще нямам час и ще... Хиба на ладнато секунду зачем? СЕЙ ДАХЕ ОПЕ БАБЕ! Съдним вас, съдним! Ах, вам ти подавал, не послима се. Беш да припнувате. Клип дар. To jsme dali. Moje plače. Když já tě slyště, chyba mi náladný hudek mu začím. To bylo krásné. Můžu to dát. To bylo krásný moment. Ty můžeš dotočit ještě. Myslíte, že možná více jen vlastně někdo budete... Kdo budete za sekundu? Máme nastavené... Něco také. Mali bychom jít do lesa. Jo. Bude jít projekt na pěre a jim... Mali bychom jít najít pince. A kladivo. Jdeme teď na chvíli to. Dobrý, já bych to dotím. Tak já to mě psám. Ok. Tak čau. Ай, ой, я не Budeme tam dál, ne? Mám někdo nějaký nástroj? Ono na vás. Ne, tak. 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 Twitchi. Takže. Čemu můžeme hrát? Rozumíš, čemu můžeme hrát?
8. To bude tak dobré. Rozumiem hrať 8 na tomto stole. Chceme 7 papierov teda? 7 bál, 27 papierov. Dobre, mám tu tablet. Teda? Počkajte, mi tam ten kábel vôbec? Nie, dobre. Áno. Počkajte, ten nohník tu ešte stále, Richardova fotka, aj banán. Dobre, to trochu presuniem. Dúfam, že keď bude to aj ten banán dám preč. Mali by ten dizajnovať toto zatiaľ. Dizajnovať, ja budem... Ale čakaj, som ten banán. Takže aká je téma inak? Dobre, nie, ale toto je iba fakt akože skleróza vo forme monitora. Nie je to super. Môžem si nastaviť tam, že... Dobre, tam takový... Oj, tam skoro zabil znova, poli. Idú papučia. Dobre, tu je zase, no, pozri. Zatiaľ? Zatiaľ kukizy? To je kukizy. Lebo je Číňan. Super, Richard, super. Áno, dobre, takže... Čo? Čo je? Aké je národnosti? Nepýtaj sa. Ja vždy tých poviem nejakú azijskú krajinu. Počkej, ako, ja budem musieť takto hrať. Ja budem musieť takto hrať. Lebo... Dobre. On je z Ameriky. Áno, ja to. Lebo on je sprede. Nie je z Ameriky. On je... Doriti. Nie, Doriti. Doriti. Moje uši. Nie, jako... Dobre, áno, co to? Počkej, ja mám si vrieť takú epickú vec, že... To sa tak seká, neuveriť, to tak veľmi bude polezivé hrať. Haló? Toto není... Toto je... To ma veľmi osralo práve. Dobre. Áno, nové, prosím, pridaj tam nové. Lebo ma drbne. Toto, áno. Dobre, teraz to tam takto sem. Dobre. Toto je zatiaľ prvá strana. Dobre, super, Richard, veľmi veľa to tam vidno z toho. Ale to je tebou bez drž. To je super. Dobre, Richard. Prečo, Richard, takže to zväčším. Krásne. Dobre, chcete niekto ešte iný z pravých stran? Akože ani nie. Dobre, to musím takto veľmi epický kropnúť teraz, aby sme mali... Doriti! Krásne, dobre. Teraz sa dám iba sem do rohu. Dobre. Teraz tam musí prijať toto. Daj mu si to tam väčšiu. Počkej, čo je? Prečo to iba nefunguje? Tak musíš trajiť stranu na stranu. Prečo to nefunguje? Nie, presne. Tak, to musí byť iba tak keď stranu, ale smerom na nich obrátim. Dobre, čiže to musíš. Doriti. Daj nám niečo spojené buď s kuchyzím, alebo s osu. A musí to byť v lese, lebo sa nebude trajiť. OK, dobre. Sme prihľadení hrať osúčko, tak sa hrá osúčko, inak kebyže neviete. Uh-huh. Tak to, dobre. Tuto je super, toto vôbec iba mi nezomiera z toho mozgu, ako to veľmi seká. 20 milisekúnd, dobre. Ideme z tejto mapy. Oh, nie. Dobre, tu bude... Prečo mám 30... Dobre, nie, už nemám. Toto je akoby, že fakt iba hrám hidden, ale nič nevidím ešte k tomu. To je, ako som videl ten slider? Uvidíš. Je tam srdiečko. Áno, bude to srdiečko, teraz to bude srdiečko. Pozri sa na môj hitbar. Na spodku. To
To je veľmi dobrá táto hra, musím uznať. Iba ideme, počkaj. Dobre ti, môj ma to. Prosím. Dobre, ja idem Mišov, ja už... Áno. Je to top 2? Áno, dobre. Ideme cookies iba replay púšťať. A toto akože hrám ja, dobre, toto hrám ja. Však musíš sa tváriť. Jak? Ja, mne to tak milé, keď mám dva kurzory na obrazovke, to je tak divné, dobre. Dobre. Ty kokos, ako dobre idem? Ó, čo? Dobre. Čo, si tak dobrý? Ja. Idem všetko hoď kofolu počas toho, ako hrám ešte, počkaj. Jak mám ten odpovar, jak? Chcel iba dal na zem. To je bylo na Davide. To je veľmi dobrý stream, ako streamujeme cookies jeho replay. A počas toho si robíme pitie. Oh, čo je za debilný spinner? Čo to je itky spinner? On má taký dobrý spinner. Je ten nožík, ja som dal do ryti, dobre. Idem ho to teda rukou. To som neznal chytať rukou. Dobre, nevadí. Dal si citrón, nekde. Bro, my som to, ja chcel iba oblízať si prsty, lebo... Ua, pozrej ťa! Ja sa posaráme. Počo, ako bude tam musieť na to? To je... Ale to vyzerá ako niečo od Slendermana, fakt. Podri. To je pravda. Do tvaru nejakej mapy? Nie, ja mám taký lepší na pamäti. Hej, to je na skôl taká zlatá linka. Ja, ktorá je zlatá linka, pýtom máš osu. Strašne dobrý, ja viem. Dobre. Nie, my sme už kvôli 20 Ty kokos? Ty si niekedy dal SD znak, čo? Nevyhral by to ani raz. To je pravda. On byl na prvých 5 diskoch. Lebo on veľmi nevie hrať jedno. Ríkard, len ty nevie hrať jedno, dobre? No, ja neviem hrať. Musím dať písmo potom. Nedokáže, lebo to je pevne. Dobre, tak pôjde. Nič potom to skúsiť také tie. A vždy. Lebo je na tej hre závodný. To je jasné. A nič iné nerobí doma, lebo je veľmi dobrá práca. Dobre, to je nervózny, sám dosúvať, že nič iné nerobí. Tu je scoreboard. Môžem tam dať ešte nejaké také písmo. Dobre. Bude jiná ten vlastný. Vieš, tak je strašidelný. Vieš, tak. Marta, ty vlastný vlastný kobo. Čo? Nie. Dobre. Počkej, mám, že nemám Endle Dimension. Ty som na superce! Maky, dobrý. Áno, Endle Dimension.
On je to 99,7, dobre, počkej, koľko, ja to 2001 nevadí, ale... Ideme 99,7%. A čo dobre, ja to... je tak, to bolo tak, dobre, to bolo tak nuté. No, 2007. Dobre. Ideme si toto ešte pustiť. Toto je... To si robil ty? Áno. To som tam napísal. 200%! A ty profi. Čo ti dáva? Máš to sa nedá. Ja som že nejaký ocen pravdepodobne. Ale to, hej, to má to na happy on, týka tam bude bolo. Nie, alebo je to, možno je to 9, keďže je to, bol to 1,1 000 ppčov. Takže bolo dobre, ideme. Ale vlastne je tam, je to z 1, takže 8 celá niečo asi. Máte to po ppč. Čo? Môžeš sa to ppč, keď dobro. Je veľmi dobrý stream. I dobrý. Aký som si to vypadám pekne, čo to chcem? Veľmi. Vidím sa teda lepšie, ako si dali sa k tomu. Áno. To je super. Dobre. To ja teraz. Bez hramana. Ah, fail, okay. Fail, okay. Fail, okay. Fail, okay. Skore, skore, pozor, skore. Pozor nás, dávajte si pozor na skore. Rikard, skore. Pripravte sa, pripravte sa, pripravte sa, pripravte sa. AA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 
Klikni to, Marko, klikni to! Nie klikni to. Ja to iba exportem celu na YouTube, tak? I za celý ten, a to bude môj daily upload, okej? Dobre, nejaká... Dobre? Áno, a potom si s jednou spravím spolu. Čo teraz? Čo si bol teraz? Ja? Čo to? Mám to veľkú easy. A dám som po tvoje tvár. Čo to máme si ťať? Je to Bigbot. Mali by sme tam fakt dať aj niečo z Bigbotami. Tak by ešte raz nechce nechce. Daj nám taký strašidelný dom. A tu bude na aký mapa, vieš. Čo si ťať? Ja, som na sebi. Nie sú náhodné. Úplne náhodné. Buď náš dom. Je veľa nestrahidelný, vieš, že tam dáš čiarku, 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 streku. To len šlamy. To len šlamy. Učiť. Ho, ho! Ho, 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 ho! Ho! Oni si budú mi to súdiať, že akože iba nejaká smrka tu stala. Toto je super. Ja to nepočúčam. Myslíš ty? To je stráva? Áno. Ako? Čo sa prišiel a nepočul nič. Ako je, že počul som? Ako prišiel čo? Tak minul ti, čo nebude. Aha. A ten vynikrý, to už sedem za sedem mám také také. Tak ale vynikrý, to bude počuť. Nesadíš na to, to je takéto skinu. Dobre, asi nie. A dokedy to niečo uchnem, takže za chvíľu, lebo to ešte to ešte len príde. Čo, vidíš? Áno. Áno, to má to. A to nevíš. To je to ešte len príde. Ty sa nevíš. Nevíš. To ma tak bolelo vnútri, jo, ty kúko. Ja budem plakať z tohto. Ale výraz mi to ešte, musíš tak vieš tak... To je tak... Tak ako chcel, to vieš, to musíš také... Jasne, jasne. Také crooked.
Okay. Já jsem byl bol smutný z toho playu, že ho tam viděl. Tak je dvojně. Já vlastně nevím, proč ho byl smutný. Ještě mu... Nevšímaj, tě si jako vím písať. Jdou se ty kopky. Protože ta mapa... Co to na to? Nie. Ano, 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 ano. Na to, to ty cookies, ideme ďalej cookies replay, pozrať iba. Že taký dobrý stream. To hral ty cookies? Nie, som ja hral. Ja som tie cookies vlastne. Nie, to som nie, nie. Nehadí. Taký nezvyčajné. Počkej. Ktorý z nich nás zabotol? Ja, ja. To by sa nemalo stať asi. Ja idem. Pomýšľam. Prečo je tu iba? Matematika? Toto bádu. Ty to čokol! Nemáš 100%. A my ide opravený, ne? No to je nikto, dobre, nevadí. Dobre. 99,72 tam bolo. Ovo, ruče. Dobre, vybral som na to. Sedem na sedem! To je iba na kvôli. Je to taká parčka. Nejaký výbos. Dobre, ako to nemusíme spolu. Ja? Spolu si výtvor. Dobre. Vrbníka spravím ja, potom strednú niekedy dva, dva pol. Hej. Dobre. Môžem to byť niekedy úplne. Sedba. Dobre. Aká je ničná pomoc? Akže rekuta? Ja? Rekuta? Ale asi... Tu má počítom chcel hrať, ne? Kebyže to funguje. Má 52 minút. 52 minút? Áno. A človek na nej... Áno, a majú na nej full combo s flashlightom. Čo? Hej. A tá mapa máš tak 6 výruček a je to fletletom. OK. Má to 52 minút. Ale je to bolo to nejakých tisíc niečo. Ale nie bolo to 1,1, keď bolo to iba tisíc. Hej, akože je mu to trvalo tak 6 mesiacov. Lebo, hej. Má 12 sekúnd, je to iba veľmi zláva, po roku 2012. Hlá planta je super. A čo je najkaršie má?
Fa manca. Viene anche c'è. Nie, musím porovnat. Ale to musím ten spík. Jaj? A ty musíš mu něco dát, že na sam čižu je cigán. Ti už je dost černý. Jako na černý, ještě dělat, jdi dobra. Dobrá, ale ještě jenom musím. Tak daj fotok. Počkej, ale který, která mapa to byla? Počkej, není tato. Ano, to je to. Počkej, je to 8,18. To má 7,79. Ne, Dory, ticho, nejdem to hrát. To má 8, 7, vidí! Půjď se na hvězdičky. Koliko to má? A má na tom SF, je to na tom podrli. A to... Ty to iba 7 hvězdičkové. Ty to je najviac hvězdičková. A iba kukaj si to má. Už to je 6 mis? To je trápno, nevadí. Dobre, to idem hrať teraz ja. Idem to vyhrať, idem mapu. Idem to vyhrať. Dobrý deň. Vidíte? Dobre, tento stream mňa veľký význam, lebo sme chceli hrať Ofu, ale tento televízor nefunguje, takže musíme... Hej, ja teraz streamujeme cookies replaye. Ak to není náhodou bot, tak by mohol niečo napísať, niečo. Bolo by to super. Ako by, ale ide to bot práve pre mňa. Obaja, všetci traja. Všetci, áno. Ja budem stále streamujem just chatting, ja som dement. Tak iba zväčším našu kameru z rohu. Dobre, teraz stále streamujem just chatting. Tak som bol na Twitchi. Bolo žartov. Nieký máme stream. Aha. Ja tak si tam pomerujem, že to je tak takto. Áááá. Super. Ďakujem. Mal by som ísť spraviť ten chleba. Dobre, vypnem cookies, jo? Dobre, takže... Už 18. Áno, je 18. Dobre, dobre. Ja som spal tak 3 hodín. Môžem iba kričať z kuchyne? To nevedel, ne? Čo? Lebo ma to sere. Dobre. Teraz keby ti prišlo, že nízka nepomocí mi to zdesať. To by zastalo pravdepodobne. Dobre, to je iba... Mňa drbne. Na drbne. Na lehátku. Na lehátku, fiči na lehátku. Dobre, takže... Ako ďaleko dotiahne tento mikrofón? Nie ďaleko. Nemáte náhodou? Nemá tvoj ocenný bak audiokábel? Nemá. Čukyť, hej! Čukyť, hej! Môžem praviť investigáciu. Vriti ho mám aktuálne sa. Tak ideme aj tam podrieť, idem to nebeš. Iba aj podrieť tam. Takže... Možno v pekle!
Jediný na tom sněhu mi vypadl. Tak je to záležitý. To je ASMR. Dobrý den, já bych byl zapkač po mikrofoně. Půjdeš se tam. Co se to je? To je má ty hudba. Ty oni, oni. Dobre. Ahoj Martin, Oni to iba dosrali, dobre. Potrebujem čokoľvek vodivé. Čokoľvek vodivé, viem použiť ako audio kábel. Nie, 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 dobrú vec, že ja vypnem tú myš a dám si do hrebka. Jak už to nezbrali na pivo? Víte, nevím. Já jsem všechno. Já jsem ti prosil prezentaci skoro. Vole. Dobre. Martin iba rasista. Martin, ako sa ti kreslí? Je to za kabel? O. Môžeš bojíšať? Iba to tako. Ako to stalo? Dobre. Ticha dále, ešte stále môžem robiť jednu vec. Myslím. Nie, sa mi čo rovno do mikrofónu. Tak to môžete, len dneska rýkajte mikrofón. Dobre. Ja si neviem, čo sa ty budete jediný pre taký pokrem, že sociálny. Daj, daj mi kamer. Nie, nedám ti kamer, obe to sa vidím. Nezabrňte, zavrite. Dobrý deň, Zavrite. Zavri. My ich môžem zajať. Ja dosť respektíve. Ja nie. Ani trochu. Počne, nemohol byť cooking show, to, že všetci traja robíme niečo spolu. Akože mám taký pocit, že iba po mne mám príliš veľa vety. Ale akože pôvodný nápad nebol to. Akože iba... Prečo nie sme 7-7. Nevadí. Dobre, takže... Bude to cook show, nie cooking show. Ja vlastne mám cek cook show. My... Počkej, nie, to je senzor. To je nejaký senzor, je tam napríklad senzor. Ja nie, to je Speicher temperatúr senzor, takže to asi nepôjde ako kábel. To asi... Alebo... Teoreti... Ohohoho, Richard, nie. Dobre. Kde ešte môžem nájsť kábel inde? Iba nejaký akýkoľvek náhľad. Čiže to dáme náhľad a pozrieme ako to... Nie, buď iba ako hodno. A to je jedno. Tak mi chcem, aby to bolo aj použiteľné toho niečo. Ja myslím, že to bude. Čau, Martin, čau. Ja som robil. Ok, počkaj. Ja to nevidím. Pozri, na ako to sa nakatol ja ono. No najprv. Oh, no. Daj, nie, od 10 do 10. Od 10 do 10 toto, hej. Hej, koľko? Daj, napíš. To má nejaké maso. Iba nejaký kabel. Dvo, tak jedno, čokoľvek dlhé. Iba dlhé. Dodávaj. Patín, švíni. Gáva. Počkej, ja mám dobrý nápad. Ale vím, čo mám v srdce. Čo robíte? Nechaj. Sa tiečím ako iba... Dobre. Práve. Nie, Dori, toto je rozdvojová. Nevadí asi. Čo robí to? Toto je strižiť tam.
zlé diery. A, čo? Prečo je naopak sú označené tie diery? Nevadí. Teraz ten kábel dotiahne sem. Ale... Pokiaľ, Richard, pokiaľ spojím tieto dva kontakty s čímkoľvek, tak to bude fungovať. Tie dva kontakty nie sú spojené? Akože, ale keď to chcem predložiť. Jaj? Tak mi iba nájsť nejaký kábel a nejakú tam dám, takže mám fungovať. Dobre, Takže teoreticky som počkaj, to si bude chvôr. Čo? Môžu to rozhodniť ten karot. Iba to nie je toto polož. Že solička. Solička táto. A vidíš to aj bude dávať tak zvuk. Dobre. Richard, skúš to tam tak do tej kuchyne na ukáže. Takže ja som Richard a dneska ideme variť sex. Také sú ingrediencie. Sex. Uuuu!
Takže, aha, tak radšej nie.